kvízovú otázku na úvod. Kde som? Správne, v Čičmanoch. Vítam vás na predposlednej zastávke tohtoročnej série pretekov Behaj lesmi. Prvá zmienka o Čičmanoch je vraj z roku 1272, kedy obec založili dvaja valasi, ktorí prišli z Balkánu. Či je to pravda? To sa dozvieme, pretože v tejto reportáži sa budeme rozprávať aj so samotnou pani starostkou. A dozvieme sa toho o mnoho viac, najmä to, ako sa tu páči a beží našim bežcom, pretože o nich Behaj lesmi je. Všetko je pripravené, poďme na to. Deň pretekov v Čičmanoch odštartovali lesné mláďatká. Ujali sa toho ako praví hrdinovia z rozprávky. Na štartoch ich stálo presne 311. Najmenší pretekári boli rozdelení do 6 kategórií podľa veku. Svoje síly otestovali na trasách dlhých 100, 500 a 1000 metrov. Do cieľa dorazili ako praví hrdinovia a za svoje výkony sa rozhodne hanbiť nemusia. Je to vaša prvá medaila, alebo už nejakú máte? Už máme. A z Behaj lesmi ich máte koľko? Asi 5. Fakt? Áno. Perfektné, super. Keby si mohla byť nejakou postavičkou rozprávkovou, tak ktorou by si bola? Jednorožec. Fakt? Tak to by som aj ja chcela byť. Daj na to? Určite sa raz stretneme ako jednorožce. Vidím, že ty máš 2 medaile. Ako je to možné? Ja som behala kilometer a potom ešte aj 5 kilometrov. Perfektné, tak tvoji rodičia musia byť na teba hrdí. Hej. Je to tak? Sabinka, ty si odbehla akú dlhú trať? Ja som odbehla 500 metrov. Čo zastávka, to príbeh, ktorý sa nás dotkne. V Čičmanoch to nebolo inak. Na štart sa postavilo 307 hrdinov, ktorí sa rozhodli nesedieť doma, ale prísť pomôcť. Svojou účasťou podporili Martina a jeho cestu za potrebnými rehabilitáciami. Spolu sa podarilo vyzbierať krásnych 2731 eur. Ďakujeme všetkým bežcom a nadácii televízie Joj za to, že spoločne pomáhate tým, ktorí to potrebujú najviac. Behaj lesmi nie je len o odbehnutých kilometroch a krásnych výhľadoch, ale má aj hlbší význam. Naše bežkyne a bežci bežia nielen pre seba, ale aj pre niekoho, kto bežať nemôže. A tu v Čičmanoch je to 23-ročný Martin a vďaka nadácii televízie Joj a Joj Športrane sa tu podarilo vyzbierať nie málo peňazí. Máme na Ivetka, koľko sa vyzbieralo peňazí pre Martina? No, vyzbieralo sa 2731 eur, za čo sme veľmi vďační a veľmi pekne vám ďakujeme. A na čo budú tieto peňažky použité, povedzte? Peniaze použijeme na rehabilitácie v rámci Slovenska. Perfektné. Tešíme sa, že sme mohli pomôcť a držíme palce. Ďakujeme. Ďakujeme. Aj tento rok v našom zázemí nájdete stánok Zatopek Consulting a pán Zatopek nám povie, že ako dlho ste už partnerom, lebo nie je to rok ani 2. Myslím si, že to už budú 4 roky, viac menej od začiatku Behaj lesmi na Slovensku. A prečo ste sa rozhodli nás podporiť alebo urobiť takéto partnerstvo? Ja som k tomu prišiel viac menej náhodou. Jeden z našich zákazníkov v Čechách je jedným z tých najväčších partnerov Behaj lesy v Českej republike. Bol som si s nimi párkrát zabehať a prišlo mi to ako dobrý nápad. A aký máte feedback od tých zamestnancov? Sú aj takí, ktorí kvôli tomuto partnerstvu nášmu začali behať? Myslím si, že áno, že sa nám to podarilo celkom zviditeľniť. Ale osobne, čo mi robí veľkú radosť, je, keď sa zúčastňujú závodov celé rodiny, že si prídu zabehať aj deti. A tam závody typu Devín sme mali naozaj krásnu účasť a bola to taká skoro ako keby teambuildingová akcia. Maľované domčeky ako z rozprávky, ideálne bežecké počasie, skvelá nálada a z brusu nové trasy úplne pre všetkých. Malebnú dedinku Čičmany navštívilo až 1501 bežcov a stali sa tak historicky najväčšími pretekmi od začiatku existencie seriálu Behaj lesmi. Bežci, ktorí sa odhodlane vydali na najdlhšiu trasu dňa, 20 km, mali tieto kilometre plné nezabudnutelných výhľadov na ikonické maľované domčeky, strážovské vrchy a lesné chodníky obklopené rozľahlými lúkami. Naši bežci si taktiež mohli zabehnúť Lesnícku 11, trasu, ktorú zastrešuje náš zakladajúci partner Lesy Slovenskej republiky. Skúšali ste aj Continental Speed Section? Hlavná otázka. Áno, samozrejme skúšali, ale v mojom prípade som už nevládal, takže ja som išiel maximum, čo sa dalo, ale na víťazstvo to určite nebude. Nevadí, skúsil si medailu, máš si v cieli, takže to je podľa mňa úspech. Bolo na trase niečo, čo ťa prekvapilo?
To veľa občerstvovačiek, takže to bolo super. Ale takže milo prekvapilo. Áno, milo prekvapený. Aj som popredbiehala veľa ľudí. A podarilo sa vám umiestniť sa medzi prvými? Neviem, to ešte som nezistila, ale akože ja som si dávala, že hodinu, že či to vôbec dám a dala som to za pol hodinu, takže... Perfektné, super, som úplne šťastná. Ľudská, čo hovorí na trasu? Bola náročná? Sa páčila trasa oproti tomu, že bola iná ako minulý rok a páčilo sa mi aj to, že nebolo ako v búrke, ako minulý rok, takže určite to bolo fajn. Máme tu dnes v Čičmanoch aj klub turistov, ktorí dnes nechodili po horách, ale behali. Ako sa vám behalo? Super, dneska to bolo. Počasie vyšlo, dráha bola špičková. Bola tá 20-kilometrová trasa 20 náročná? kilometrová. A viac menej, boli tí niektoré, ten druhý kopec bol taký výživný. Vy ste dali len 5 kilometrov, ale Pre mňa to stačí, na môj vek ja som veľmi spokojný, aj keď teda 2 týždne som netrénoval, lebo som mal zranené koleno, ale bežalo sa mi veľmi dobre, trať výborná, doprevádzala nás fujara, hudobné nástroje, ľudia v krojoch, takže bežalo sa mi fakt super a som rád, že som to absolvoval. Nastal čas zistiť, ako to teda je s tou legendou. Pani starostka, vítajte v našej reportáži. Dobrý deň. Existuje vraj legenda, ktorá hovorí, že Čičmany vznikli niekedy okolo roku 1272 a založili ich dvaja Valasi, ktorí sem prišli z Balkánu. Tak áno, legenda hovorí toto, aj sa to píše v knižkách, akože dalo by sa tak povedať. My sme sa totižto iných nejakých podrobných vecí ani nedočítali inde. Teraz sa poďme rozprávať o Behej lesmi, lebo je to podujatie, ktoré sa tu koná každý rok. A čo hovoria Čičmanci, tešia sa? Tak, Čičmanci sa musia tešiť, preto lebo Behej lesmi a doktor Max nám darovali financie, aby sme rozsvietili naše Čičmany, kde sme vymenili vlastne všetky staré neónky za nové LED osvetlenie. Takže určite sa tešia, veď je to krásna akcia, stretávajú sa tu ľudia, proste kedy nie sa stretnúť, keď nie pri športe. Tak, a rôzne generácie. A rôzne generácie, presne tak. A takisto aj naši chalupári, veľa ľudí od nás beha. Aj čo sú trvalý pobyt majú, ale čo sú chalupári, akože rodáci z Čičman. Perfektne, tak sa veľmi tešíme a dúfam, že budúci rok sa k nám pridajú ďalší a ďalší. Určite budeme radi a znova, keď prídete, uvidíme sa o rok. Veľmi radi. Dnešný deň trávime v Strážovských vrchoch a tá príroda v okolí Čičman je naozaj nádherná a je aj niečím výnimočná. Čím to nám už povie Ľudská z Lesov Slovenskej republiky. Dobrý deň. Dobrý deň. Tak čím je výnimočná príroda tu? Tak zase máme takú špecifickú lokalitu v rámci toho behu, sú to teda Čičmany. A naši bežci na trase môžu vidieť, že sú tu nádherné, husté, krásne lesy. Väčšinou sú takého zmiešaného charakteru, čiže máme tu aj nejaké bukové lesy, ale už aj s prímesou samozrejme jedle a smreka. Čo sa týka zvierat, majú sa niečoho obávať naše bežkyne a bežci? Ja myslím, že nie, sú vybavení roľničkami, tak hádam, bude všetko v poriadku, ale počula som o nejakých výlach, ktoré tu blúdia, takže na tie by som si dala pozor. Áno, existujú rôzne legendy a povery o Čičmanoch a okolí. Máte aj niečo výnimočné, videla som. No, deti dnes majú takú veľmi zaujímavú aktivitu, pretože si môžu vyrobiť taký drevený lesný suvenír s rôznymi zvieratkami, stromčekmi a podobne. Väčšinou si to berú potom na zavesenie niekde ako takú dekoráciu, takže určite toto ich veľmi poteší. Moje ženské oko si všimlo, že tu máte aj nejakú novinku, videla som elixír šipkový. Máme tu taký elixír mladosti, je to naša novinka, šipkový olej. Je veľmi dobrý aj na vlasy, na pleť, podporuje regeneráciu pokožky, vyživuje ju a pôsobí aj proti vráskam. Takže odporúčate? Určite áno, pre dámy aj pre pánov. Perfektné, tak ak budete mať cestu, tak sa určite zastavte aj v stánku Lesov Slovenskej republiky. Zázemie týchto pretekov bolo zážitkom samo o sebe, keďže sa nachádzalo v dedinke, o ktorej prvé zmienky pochádzajú už z roku 1272. Čičmany sú najviac typické svojimi malebnými a krásne zdobenými domčekmi, ktoré dodávali pretekom nezabudnutelnú atmosféru ako z rozprávky. Každá zastávka v rámci série Behej lesmi je niečím výnimočná. Ale Čičmany boli dnes jednoducho nádherné, rozprávkové a plné skvelých ľudí. Ak ste tu neboli, tak môžete ľutovať, ale verím, že o rok sa uvidíme opäť. Posledná zastávka bude nezabudnutelná. A keď hovorím nezabudnutelná, tak to myslím naozaj vážne, pretože sme si pre vás pripravili viacero prekvapení a bude bežecká afterka. Takže si to nenechajte ujsť. No a Tibor, ktorý moderuje Behej lesmi, tak ten nám bude aj spievať. Naozaj, neklamem. Nenechajte si to ujsť. Teším sa na vás. Ahoj!